Michal sa ma pýta, ak som v živote nešťastný, ako mám byť šťastný? Dnes ti samozrejme nebudem hovoriť návod, ako byť šťastný, ale vysvetlím ti, ako sa pozrieť na svoj život, ako akceptovať veci tak, ako sú a ako ich začať meniť. Michal mi napísal úplne jednoduchý a krátky mail. Ahoj David, mám problém. Ak som v živote nešťastný, ako mám byť šťastný? Ono sa to povie, že jednoduchá otázka, ale trošku komplikovanejšia odpoveď. My sa potrebujeme pozrieť na tvoj život z dvoch strán. Na veci, ako sú, to znamená, dnes ťa chcem naučiť, ako sa pozerať na veci také, aké sú a prijať ich. A druhá časť bude, ako sa pozerať na veci tak, aké chceš, aby boli. Väčšina ľudí má naozaj najväčší problém akceptovať veci také, aké sú. Poviem ti rovno, ak sa pozrieš na svoj život a naozaj úprimne sa pozrieš na svoj život, tak najväčší dôvod a zdroj nešťastia v tvojom živote je to, ako veci sú a tou story, ktorú si rozprávaš, aké chceš, aby tie veci boli. Tá vzdialenosť medzi tými dvoma je tvoj objem nešťastia. Napríklad, pozri sa na svoje vzťahy. Ak si nešťastný vo vzťahu, to platí samozrejme aj pre ženy, ak si nešťastný vo vzťahu, pozri sa na tú osobu, čo je napríklad svokra, alebo frajerka, alebo môžu byť aj kľudne rodičia, ty si nešťastný kvôli tomu nie, akí oni sú, ale kvôli tomu, akú story si hovoríš, aký by mali byť. To znamená, aká by mala byť tvoja frajerka, alebo tvoja svokra, alebo svokor. Ako by sa mali správať. A keďže sa tak nesprávajú, ty si nešťastný. To znamená, na vine nie sú oni. Na vine si ty a tvoja story, ktorú si rozprávaš o tom, aký majú byť. My ľudia máme naozaj xkrát obrovský problém prijať veci, aké sú, pretože máme v hlave niečo vysnívané a potom nechceme vidieť tú pravdu. Nechceme vidieť to, čo sa naozaj stalo. Mal som raz jednu klientku, ktorá sedela tu na gauči a povedala mi, že ja som nasratá na svojho manžela. Ja hovorím, že a čo sa stalo? Som nasratá na ňo za náš rozvod. Ja hovorím, že OK, a kedy to bolo? 10 rokov dozadu. Ja som si v hlave povedal, 10 rokov ty si nasratá na svojho už ex z manžela a necháš sa nasierať niečím, čo bolo 10 rokov dozadu? Zamysli sa ty. Ako veľmi si ty nasratý za niečo, čo sa stalo v minulosti. Čo sa už stalo, čo už sa neodstane, čo nedokážeš zmeniť, ale ty si nasratý. Napríklad, v 3. triede ti Mirko ukradol 10. alebo zobral 2 eurá, ktoré si mal odložené na drink, kúpiť si v bufete. A ty si za to nasratý a za to si ty taký zatrpknutý a nahnevaný a nemôžem byť šťastný, pretože sa mi stalo to, alebo hento, alebo niečo podobné. Samozrejme, toto nie je ľahučké akceptovať veci také, aké sú, ale dám ti svoj reálny príklad. Pár rokov dozadu som mal autonehodu. Jednoducho som zabrzdil pred železničným priecestím a chlapík, čo išiel za mnou, to nedobrzdil, napaskoval to do mňa zozadu. Samozrejme, vyšiel som von a auto nabúrané, mal naparkovaný predok komplet celý v mojej zadnici a ja som sa ho spýtal jednu jedinú vec. Si v poriadku? A ten chalan, normálne to bolo vidno, že bol šokovaný. On čakal, že ho zdžubem, že ho idem zmlátiť, alebo ja neviem, čo očakával odo mňa. A moja otázka, že či je v poriadku, bola pre neho šokom. On sám potom povedal, že to som nečakal, lebo on sa mi začal aj ospravedlňovať aj všetko. A tam sa ukázalo to, čo už roky praktizujem. Prijať veci také, aké sú. Čo by mi pomohlo v danej chvíli sa nasierať, byť nešťastný, byť zúfalý, byť frustrovaný z toho, že mám zničené auto? Hoci auto bolo zničené. A už s tým nič neurobím. A preto som sa na to pozeral inak. Ako by si reagoval ty pri nejakej autonehode? Nasral by si sa, vybuchol by si, bol by si zúfalý? Zase znova je to len boj proti veciam tak, ako sú. Tak ako by mali byť, malo by to byť všetko v poriadku, ale nie. Samozrejme, potom som pár týždňov, možno mesiac a pol chodil namiesto auta vlakom a bol som povedzme rovno
naštvaný, hej, že nemám ten luxus toho auta, ale akceptoval som veci také, aké sú. A prestal som proti ním bojovať. Pozor, akceptovať veci tak, aké sú, neznamená, že zahraš mŕtvého chrobáka a už je to vybavené, už nič sa s tým nedá zmeniť. Pozor, to nie. Akceptovať veci také, aké sú, ti presne dovolí začať ich meniť. Pretože nemôžeš meniť vo svojom živote niečo, keď nevieš, aké to je. Keď sa tváriš, že to je inak. Napríklad, si povieš, že máš dobrý vzťah, ale vo vnútri vieš, že to nie je dobrý vzťah, že tá partnerka nie je tá správna, preto si nešťastný a ideš to meniť. A ideš to meniť neverou, alebo ideš utekať od svojho vzťahu, alebo snažiť sa nebyť doma. A to je bežná praktika chlapov. Ísť na pokec, alebo hociak iné, hľadať si bokovky. Len preto, lebo si nechcú priznať, že ich vzťah nie je OK. A že tú voľbu, ktorú urobil predtým s tou partnerkou, nebola tá správna. A tam je aj ten tvoj problém. Hoci to akokoľvek inak. Si nasratý na tú prácu, ale najprv musíš priznať si, že prácu, ktorú máš, že ťa nenapĺňa, že nie si z nej šťastný, až vtedy môžeš začať niečo meniť. To znamená, akceptovať veci také, aké sú, neznamená, že budeš mŕtvy chrobák a nič sa nedá zmeniť. Práve že naopak. Vtedy sa dá a vtedy musíš začať veci meniť. To je tá prvá časť. To znamená akceptovať veci také, aké sú, aby si mohol byť šťastný. A druhá vec je tá perfektná, ktorá, keď sa začneš pozerať na veci tak, ako chceš, aby boli, a budeš to opakovať, tak začínaš preprogramovať svoje podvedomie. A to podvedomie ti dovolí mať tie veci, ktoré chceš mať. A to je to podvedomé preprogramovanie, ktoré ja už učím 10 rokov. Vysvetlím v jednoduchom príklade. Poznáš placebo. Vieš, čo to je. Placebo je niečo, že robili krásny experiment s ľuďmi, ktorí mali obrovské bolesti. A pýtali si morfín. A oni im dali akože morfín, čiže placebo, čiže len obyčajný cukor. A 74% z nich zažilo uvoľnenie od bolesti. Dostali len cukor. Ale zažili uvoľnenie od bolesti. To znamená, oni dostali to, čo si predstavovali. Predstavovali si morfín a to telo sa tomu prispôsobilo. Vonkajšok sa prispôsobilo tomu, čo mu verili vo vnútri. Ako Disney povedal, tvoja predstavivosť je predpremiéra vecí, ktoré prídu v realite. To znamená, ty, keď začneš naozaj sa pozerať na veci, ako chceš, aby boli, tak začneš meniť svoje vnútro, meniť svoje podvedomé programovanie a podľa toho ich začneš dávať aj von. Dám ti opačný príklad jednoduchý. Keď ľudia vyhrajú v lotérii obrovské milióny. Jednoducho boli najprv chudobní a potom zrazu sú bohatí. Prečo drtivá väčšina z nich sa po pár mesiacoch alebo pár rokoch vráti hneď späť do chudoby? Presne preto. Pretože vo vnútri sú chudobní a preto je problém pre ich vnútro, že vonku zrazu majú peniaze. A tým pádom urobia zlé investície, rozflákajú ich, porozdávajú, požičiavajú a po pár rokoch sa vrátia presne tam, kde sú. Pretože oni sa vo vnútri vidia ako chudobní a tým pádom ich realita nesedí a preto ich podvedomie urobí všetky tie kroky na to, aby boli znova chudobní aj navonok. Samozrejme si povieš, David, ale však ja nechcem byť chudobný. Keby som vyhral, ja budem investovať a budem... Prd, kámo. Prd. Minieš tie prachy, pretože ak ty si vo vnútri chudobný, tak budeš aj navonok. Vedci z Max Planck Inštitútu zistili, že 95% vecí, ktoré robíme, sú automatické. 95%! Samozrejme, máš na konci toho cyklu, toho automatického robenia, šancu to zmeniť, ale 95% vecí, čo robíme, sú automatické, z podvedomia. To znamená, ak ty si v podvedomí chudoby, tak 95% tvojho konania bude chudobné a 5% môže byť to bohaté. Však sa zamyslí, bohatí ľudia čo robia? Oni myslia na to, ako ostanú bohatí. Chudobní ľudia myslia na to, akí sú chudobní. A to, čo máš vo vnútri, to máš aj navonok. Preto je mega dôležité na to, aby si bol šťastný, začať meniť svoje vnútro. Nie čakať, že zvonku, keď niečo dostanem, potom budem šťastný. Ručím ti za to, že keď zrazu dostaneš zvonku niečo, čo ťa má urobiť šťastným, tak po chvíli nebudeš šťastný, lebo ak vo vnútri si ty negatívna riť a negatívny človek, ktorý nechce byť šťastný, navonok to tiež nikdy nebude. Preto, ak chceš naozaj byť šťastný,
Ale naozaj, že byť, tak dám ti jednoduchý návod. Buď. Nič viac. Buď šťastný. Áno, mi sa to ľahko povie, pretože viem presne, čo to je, čo to v mojom vnútri znamená. A ty, verím, že už začínaš tiež chápať, že kým vo vnútri nebudeš šťastný, nebudeš ani navonok. A preto, prvý krok je prijať veci také, aké sú, normálne, reálne akceptovať ich a nie vzdať sa, že už nemôžem nič s tým urobiť, ale začať ich meniť a začať sa hlavne pozerať na veci tak, ako chceš ich vidieť. To znamená v predstavivosti. A poviem rovno, keď budeš dostatočne opakovať to v hlave, opakovať to, tú predstavu, to, čo chceš mať, mozog nevie rozdiel medzi realitou a predstavou. To znamená, tú predstavu začne ťahať do reality, pretože ty jej vo vnútri veríš. Zamysli sa, Muhammad Ali, keď sa ho pýtali, čo si o sebe myslí, on povedal vetu, podľa ktorej stále chodil na tréning. Som najväčší bojovník, aký kedy žil. A to bola jeho štartovacia veta. Nemuselo to zo začiatku vôbec takto byť, ale tým, že si to stále rozprával, opakoval, veril tomu, používal všetky svoje zmysly, naozaj preprogramoval svoje podvedomie a počase bol najväčším bojovníkom, aký kedy žil. A to isté platí aj pre teba. Musíš preprogramovať svoje podvedomie a doslova zmeniť svoju myseľ. Samozrejme, ak chceš vedieť viac o tom, ako zmeniť svoju myseľ, 18. septembra budem mať špeciálny trojdňový seminár, workshop, kde budem toto preberať ešte hlbšie, ešte viac. Ešte viac ti pomôžem, ako zmeniť svoju myseľ, ako zmeniť ten svoj systém fungovania, aby si mal to, čo naozaj chceš mať, aby si nebol nešťastný a nevedel sa pohnúť nikam ďalej. 18. septembra. Ako zmeniť svoju myseľ. Link budeš mať v popise videa, klikni, zaregistruj sa a za 3 dní ti ručím za to, že ťa naučím, ako zmeniť svoju myseľ a ako začať naozaj reálne dosahovať to, čo chceš dosiahnuť. Samozrejme, ak sa ti toto videjko páčilo, nezabudni like, subscribe a vedľa toho je ešte taký zvonček, klikni, pretože tieto videjka nevydávam pravidelne, ale chcem, aby si bol upozornený vždy, keď vyjde nové videjko a preto zatiaľ ďakujem za tvoj čas, registruj sa na akozmenitsvojumysel.sk a teším sa, že sa budeme vidieť na seminári, kde naozaj ti pomôžem zmeniť tvoju myseľ. Zatiaľ ďakujem a vidíme sa na budúce.